Čaute všetci, nachádzame sa v Hnúšti na majstrovstvách Slovenska juniorov a pri mne stojí Denisa Knaperková, víťazka tej najvyššej kategórie, ak sa nemýlim. Takže Denisa, ahoj. Ahojte. Ako sa cítila dnes na pódiu? Veľmi zvláštne. Cítila teda, že som taká dosť vyčerpaná. Bolo to také iné, než to bolo v Levoči a v Nitre. Mala som trošku aj stres, aj z toho cestovania jedno s druhým, ale akože pódium som sa snažila užiť si naplno. Ako hodnotíš túto sezónu? Ešte možno nie na konci, pretože asi rátaš s majstrovstvami Európy, ale ako ju zatiaľ hodnotíš tieto slovenské súťaže? Tak mám za sebou 3 súťaže, z toho na jednej som mala 2 štarty, aj za juniorky, aj za ženy a myslím si, že celkom úspešne, keďže som zo 4 štartov získala 3 prvenstva, takže ja som veľmi šťastná a veľmi si to cením. Čo teraz padne možno? Ide veľká noc, čiže nejaké taký cheat day, niečo, čo si teraz nedáš? No určite niečo bude, cestujem až na Oravu, takže ešte si chvíľku počkám na tie hody, ale určite padne toho veľa dnes, veľa. Do majstrovstiev Európy sú 2 týždne, takže dneska dám úplne, že off. Už viem si sviatky trošku s rodinou, najem sa, tak uvidíme. Aká bude príprava na Európu? Tak od pondelka mi už začne určite režim. Trošku určite pritvrdím, lebo som si vedoma svojich nedostatkov a snáď to na Európu vyladím čo najlepšie. Nejaký cieľ, nejaké vysnené umiestnenie na Európe? Každý by sa chcel na Európe umiestniť čo najlepšie. Ja sa budem snažiť, aby som podala čo najlepší výsledok. Budem sa snažiť zlepšiť posing, zlepšiť aj určite formu a uvidíme, čo z toho zíde. Snaď to bude dobre. Budeme ti držať prsty a budeme ťa na majstrovstvách Európy teda pozorne sledovať. Ďakujem veľmi pekne. Čaute všetci, majstrovstvá Slovenska, Hnúšťa, juniori, pri mne ste Miška Ďubeková. Miši, ahoj. Ahojte. Ty si dnes vyhrala najnižšiu kategóriu, mali ste rovno finále, ako sa cítila na pódiu? Najskôr som bola vystresovaná, ale potom ten stres o mňa opadol, keď sme už boli v porovnávaní. A dokopy, ako to hodnotíš? Ako sa cítila konkurencia silná? Tento rok si myslím, že konkurencia nebola taká silná ako minulý rok, ale dievčatá boli krásne. Ty si mala asi najprvšie emócie na pódiu, ty si tomu doslova nechcela veriť, čiže bolo to také neočakávané, alebo si niekde v kutiku duše to mala? Bolo to neočakávané, ale čakala som, že by mohla to byť aspoň top 3. A som rada, že som vyhrala. Aké sú tvoje ďalšie plány? Tak rada by som sa zúčastnila majstrovstiev Európy v Santa Zuzane a potom možno, že ešte tie dorastenky 12. mája v Starej Ľubovni. Na majstrovstvách Európy nejaké vysnené umiestnenie? Chcela by som sa aspoň do finále dostať, ale neviem, čím to vyjde, lebo tam je tá konkurencia už silnejšia. Bude sa nejako meniť teraz tvoja príprava? No myslím si, že trošku menej sacharidov dám, ale ostatné pôjde všetko tak ako teraz. A táto príprava bola celkovo dobrá? Táto príprava bola dobrá, pretože som vôbec nemusela hladovať, ani extrémna dieta, ani nič stresujúce. Dobre, my ti budeme držať prsty a teda vidíme sa na Európe. Ďakujem pekne. Ahoj. Hnúšťa, majstrovstvá Slovenska juniorov 2019 a pri mne ste Janka Stachová. Ahoj. Ahoj. Je to víťazka kategórie bikini fitness do 166 cm, ak sa nemýlim. Takže Janka, ako sa dnes cítila na pódiu? Výborne, dnes som sa išla užiť a verím, že sa mi to podarilo. Ako hodnotíš semifinále, finále? Super, mne sa to páčilo. Nedržali nás dlho v pauze, čo bola bomba, takže mne sa to páčilo. Čakala si, že dnes vyhráš? Nečakala, úprimne nie. I fakt som si to išla užiť a už mi bolo jedno, ako skončím a veľmi som vďačná za to, ako to dopadlo. Ako hodnotíš celú túto sezónu, keďže ty si dosahovala vlastne, myslím, že si bola aj na majstrovstvá Slovenska žien. A takže všade boli tie výsledky super, takže ako hodnotíš túto sezónu? Ja som veľmi šťastná. Vážne. Pripomeňme ešte, aké boli tie výsledky. V Levoči som skončila druhá medzi ženami a na majstrovstvách Slovenska žien to bolo 4. miesto. Keď si začínala túto sezónu, myslela si, že to takto dopadne? Nie. Tým, že v podstate som išla po roku a pol nesúťaženia, naposledy som súťažila v roku 2017 na jeseň, tak v podstate to bolo pre mňa, že idem si to znova skúsiť a uvidíme, ako to dopadne. A dopadlo to úžasne. Aké sú teda tvoje ďalšie plány? Uvidíme. Ak by sa podarilo nejaký Diamond Cup alebo dostať sa vôbec na majstrovstvá Európy, uvidíme.
Dobre, ja ťa nebudem ďalej týrať, budeme ti držať prsty a budeme ťa teda ďalej sledovať na pódiach. Veľmi pekne ďakujem, ďakujem. Hnušťa, majstrovstva Slovenska junioru 2019 a pri mne stojí Alexandra Subotič, ahoj. Ahojte. Ty si dnes skončila druhá v kategórii Bikini Fitness do 166 cm, ak sa nemýlim. Áno, je to tak. Aké sú teda tvoje pocity? Ja si myslím, že som si nemohla prieť, aby to dopadlo lepšie po minulotýždňovej Nitre, takže ja som strašne spokojná. Ako teda hodnotíš túto sezónu? Túto súťaž hodnotím ako veľmi prospešnú pre mňa. Viem, na čom zamakať ďalej, viem, v čom sa zlepšovať a dúfam, že jeseň bude ešte lepšia. Teda tvoje ďalšie plány už nebudú na nejakých Diamond Cupoch, ale až na jeseň? Plány boli Diamond Cupy, tie sme si s trenérkou rozmysleli. Povedala som si, že ešte potrebujem nabrať trošku hmoty, takže ideme trošku dlhší objem a dúfam, že na jeseň sa postavím o dosť lepšie ako teraz. Čo ideš papať? Asi všetko, čo nájdem. Naozaj, už som niečo sladké do seba natlačila, ideme možno na nejaký burger, pizzu, fakt neviem. Mala si nejakú takú krízu v diete, že už si myslela, že to nedáš? Ja si myslím, že tie krízy tak nech prichádzajú, ale ak má človek cieľ, tak to proste pominie, ide si, treba ísť ďalej. Nejakým spôsobom sa namotivovať, každého motivuje niečo iné. Niekomu sú to videá, niekto proste sa vie namotivovať sám, takže... Budeme ti držať prsty a tešíme sa teda, keď ťa znova uvidíme na pódiu. Ďakujem krásne, ahojte. Čaute všetci, majstrovstvá Slovenska juniorov v Hnušti, pri mne stojí Janka Remiášová. Janka, takže ahoj. Ahoj. Ty si dnes bola tretia v tej najvyššej kategórii. Ako si sa cítila na pódiu? Veľmi super som sa cítila, pretože tento rok vlastne už som posledný krát juniorka a chcela som si to ešte veľmi užiť. A... Proste. Ešte stále sa tak trošku trasí, že je to ešte taký ten stres spod, je taká radosť, alebo všetko dokopy? Všetko dokopy, veľa emócií. Ako hodnotíš túto jarnú sezónu zatiaľ? Bola som na majstrovstvách Slovenska žien, pred týždňom tam som získala 5. miesto. Vlastne toto je moja druhá súťaž tejto sezóny. Bolo to super pre mňa, pretože za ten rok, ktorý som ja vlastne dopracovávala k mojej dnešnej forme vyzerajúcej, som vlastne potiahla rok a snažila som sa vydať do seba čo najviac. Aké zmeny si spravila teda oproti tej predchádzajúcej príprave? Tvrdá príprava, zaslúžil sa k tomu pán tréner náš, Ivan Tamaškovič, za čo mu veľmi chcem poďakovať. Išlo a dočkali sme sa teda nejakého úspechu aj. Ja som veľmi šťastná. Stále si taká roztrasená, poďme na nejaké príjemnejšie témy. Čo budeš jesť? Na čo sa tešíš teraz? Čo budem jesť, tak určite by som si nejaký burger dala. To pôjdem určite. A určite McFlurry z McDonaldu. Potom budem pomarančový džús a asi prepíjať celý deň. Mám strašne rada, ako tieto otázky ukľudňujú všetkých, ktorí robia rozhovory. Takže, aké sú plány tvoje ďalej? Ďalej uvidíme. Chcela by som niečo vyskúšať v zahraničí, keďže už túto sezónu pre nás na Slovensku nie sú k dispozícii žiadne súťaže. Takže nechávam to ešte otvorené, pretože teraz končím aj školu, som v bakalárskom ročníku a mala som toho teraz viacej na kopu, takže nechávam to otvorené, uvidím ešte. Dobre, budeme ti držať prsty, budeme ťa sledovať teda možno aj na medzinárodnej scéne. Drž sa a snáď tá forma bude gradovať, ak ešte niekde vystúpiš. Ďakujem veľmi pekne. Ahoj. Hnušťa, majstrovstvá Slovenska juniorov 2019 a Kristýna Harmaňašová. Kika, ahoj. Ahoj. Ako sa cítila dnes na pódiu? Dnes som sa cítila naozaj veľmi dobre na tomto pódiu. Užila som si to, cítila som sa tak nejak prirodzene. Necítila som ani nejakú extra veľkú trému, takže skutočne jedna asi zatiaľ moja najlepšia súťaž. Dosť si zmenila vizáž, teda keď som ťa videla na pódiu, skoro som ťa ani nespoznala od tej poslednej súťaže. Takže čo ešte okrem tej vizáže sa zmenilo? Nejak tvoja príprava? Viac menej som si dala takú ročnú pauzu, vyladila som veci, ktoré viem, že trebalo zlepšiť. Zamerala som sa na svoje viac menej nedostatky, no samozrejme stále tu budú nejaké, takže viem, že treba sa zlepšovať ďalej. A myslím si, že táto kvázi zmena aj celkom prospela. Čo tvoje ďalšie plány?
Uvidíme ako ďalšie plány. Možno by som aj niekedy chcela vyskúšať na túto jar niečo zahraničné, ale to ešte sa, musím si to ešte premyslieť a jesenná sezóna určite. Keďže som mala pauzu, cítim sa dobre, takže myslím si, že jeseň opäť nastúpim. Dieta drastickejšia, alebo sa nemusela nejako veľmi obmedzovať? Dieta bola rozumnejšia, tak to poviem. Čím viac človek sa učí, učí sa na sebe, čo je lepšie pre neho, čo jemu viac vyhovuje, čo je, aby to bolo čo najbližšie zdraviu, aby to zase nebol taký naozaj extrém, takže stále sa učím na sebe. Myslím si, že aj táto príprava ma veľmi, veľmi posunula. Taká ešte klasická otázka, uvoľňovacie, čo ideš papať? Asi hamburger, to je taká moja klasika. Slaný veľký burger. Ďakujem za rozhovor, budeme ti držať prsty, teda chod sa napapať a snad sa teda ešte vidíme na podiach túto jar. Ďakujem veľmi pekne.